Vítajte. Práve sa pozeráte na unboxing Waterless Prometheus kolekcie. Táto kolekcia obsahuje 9 diskov. Prometheus sa tu nachádza aj 3D disk. Každý Waterless má dve verzie, kinoverziu a režisérskú verziu. Táto kolekcia obsahuje dohromady 65 hodín bonusov. Takže je to veľmi nadúpaná kolekcia. A teraz sa pozrieme, ako jednotlivé disky vyzerajú. Ako vidíte, Waterless a Prometheus sú v rozdielnych sekciách. Tak najskôr Waterless. Prepáčte mi tie odlesky od svetla, ale J. Abrahams by bol na to pyšný, si myslím. Waterless 1. Waterless 2. Waterless 3. Waterless 4. Výroba tejto kolekcie, bonusový disk číslo 5. A archívy Waterlessa, Blu-ray disk číslo 6. Teraz sa presunieme na Prometheus kolekciu. Tu máme 3 disky. Prvý disk je 3D, ktorý bohužiaľ neprehráte, pokiaľ váš Blu-ray prehrávač nie je 3D. Následne je tu Blu-ray disk s 2D filmom a Blu-ray disk bonusového materiálu. Podľa mňa táto kolekcia je druhá najlepšia, samozrejme po vajíčku. Bohužiaľ, vajíčko bolo extrémne limitované, takže dokonca ani ja ho nemám. Ale aj toto je dobrá náhrada, pokiaľ chcete všetko mať pokope a s veľkou náložou bonusov. Dovidenia.